Jediný hlas, ktorý sa počíta, je hlas peňazí. Globálna pyramída dlhov pomaly, ale isto vrhá celý svet do recesie. Doláre, eurá, libry, čieny, kvôli týmto papierikom je každý jeden človek tejto zeme zadlžený. Jebli na nás kazajku menom peniaze, sme ich otroci, všade okolo sú reťaze. Vidím všade na okolo otrokov tých peňazí, vidím všade na okolo otrokov na reťazy. Peňažný systém všetkých drží v hrsti, storočný plán bankárov je to zdrsný. Namotali nás ako feťaka na drogy, všetci sme v dlhu, skutočný obraz doby. Sme ako stroje, ktoré poháňajú peniaze. Keď nemáš robotu, tak nemáš peniaze. Keď nemáš peniaze, z čoho zaplatíš byť, z čoho uživíš rodinu. Vyjebú ťa na ulicu a budeš ísť spodinu. Keď kvôli ním decko zabije rodiča, keď kvôli ním jak ho život jebe piča. Prepady bank, vojny, daňové podvody, vraždy, drogy, potom mŕtve tela hačú z mosta do vody. Oni stiali love z obehu, vytvorili krízu. Bankári z Wall Street vytvorili schýzu. Americké banky financovali Hitlera. Vietnamská vojna bola iba kvôli peniazom. Zvrátený globalisti nás všetkých ovládajú peniazom. Okolo peňazí sa všetko tu natočí. Banky riadia naše životy, jak na kolotoči. Zdražuje, znižuje cenu života. Treba zhodiť ten systém, ukázať mu kokota. Sme otroci peňazí. Vraždy dotované bankami a vládami, prevraty dotované politikmi, bankami. Kadafi im nesedel, nabehli tam tanky, finanční vrahovia, nová taktika boja. Medzinárodný menový fond ťa odpojí od zdroja. Love ropa, stále dookola Európa skrachuje do 1,5 roka. Obamová misia, zotročenie sveta, 2012 finančný krach sveta. Gréci, Island, Íri, Španieli, valí sa to ako mor, celá Európska únia bude v prdeli. Oni to vedeli, to je ich plán, spraviť z nás otrokov, otroka bank. Politika je biznis. Politici sa predovšetkým starajú o svoje vlastné záujmy. Zovretie monetárneho systému nepovolí prosperu, nezabije posledného človeka. Vlády, ktoré sú vedené ekonomami. Skutočne si myslíte, že nás čaká niečo iné, ako ešte viac chudoby, utrpenia a hladovania? Myslím, že čoskoro uvidíme okrem ďalších ekonomických kolapsov aj rozsiahle občianske nepokoje, ktoré nastanú vtedy, keď štáty prestanú platiť nezamestnaným podporu, pretože na to už jednoducho nebudú peniaze. Vidíme, ako sa bankám poskytne 20 miliónov dolárov, čo sa začalo v roku 2007, pričom za takú sumu by sa dala zrealizovať globálna energetická infraštruktúra na plne obnoviteľné zdroje. Namiesto toho však peniaze poputovali inštitúciám, ktoré nerobia vôbec nič, čo by pomáhalo spoločnosti.